Svetlo môže na rozhraní dvoch optických prostredí zmeniť smer šírenia. Rozhranie optických prostredí je tu. Toto je sklo, je to priehľadné optické prostredie a vzduch je druhé priehľadné optické prostredie. A táto rovina, ktorú tu teraz ukazujem, je rovina, v ktorej sa stretávajú tieto dva optické prostredia. Ak teda svetlo, a toto je svetlo, ktoré vychádza z laserovej diódy, je to červené svetlo, 635 nanometrov, má vlnovú dĺžku a výkon 1 mW, preto keď je to toľko málo džavlov za sekundu, tisícina džavlov za sekundu, dokonca ani necítim teplo na svojej ruke. Ak ale svetlo dopadá kolmo na rozhranie optických prostredí, vtedy nemení smer a pohybuje sa po tej istej priamke. Tu mám sklenený valec, na ktorom, cez ktorý prechádza svetelný lúč. Svetelný lúč tu dopadá kolmo, preto nemení smer. Keďže prechádza presne stredom toho valca, dopadá kolmo aj na rozhraní optických prostredí sklo-vzduch. A znova nemení smer. Tvrdím na základe experimentu, že svetlo, keď dopadá kolmo zo vzduchu do skla, nemení smer. Neláme sa, nemení svoj smer. A pri prechode z opticky hustejšieho prostredia, čiže zo skla do vzduchu, ak dopadá znova kolmo, aj keď je tá plocha zakrivená, nemení sa smer chodu lúča. Použijem teraz sklenený polvalec, ktorý dám do cesty monofrekvenčnému svetlu z laserovej diódy a pozorujem, ak dopadá presne cez stred polvalca, čiže to znamená, ak by to bol celý valec, tak polomer má niekde tu. Ak svetelný lúč teda dopadá tu v tomto mieste, nedopadá kolmo na rozhranie optických prostredí vzduch a sklo a pozorujem, že dochádza k javu, ktorý sa nazýva lom a v tomto mieste dochádza k tomu, že lúč sa láme, prechádza optickým prostredím so zmeneným smerom, ale tu v tomto mieste už dopadá kolmo na zakrivenú plochu, preto tu v tomto mieste nemení smer. Preto môžem pozorovať, že ten lúč pokračuje ďalej tu týmto smerom. Zároveň viem, že na vyleštenej ploche, rovinej, dochádza aj k odrazu svetelného lúča. Ten odrazený svetelný lúč je tento, ktorý teraz ukazujem. A môžem naraz pozorovať jav odrazu svetla a jav lomu svetla, ktorý nastáva na rozhraní optických prostredí sklo-vzduch. Existuje aj fyzikálna zákonitosť, ktorá hovorí, ako veľmi sa láme lúč v závislosti od niektorých fyzikálnych veličín. Na to, aby som mohol opísať jav lomu, potrebujem si zadefinovať niektoré pojmy, ktoré budem ďalej používať. Toto je papier, na ktorom je nakreslené, že polvalec sa bude nachádzať v tejto časti. Vidím, že dochádza k javu, ktorý sa nazýva odraz a vidím, že dochádza k javu, ktorý sa nazýva lom. Toto
Tento lúč ďalej je lomený lúč. Toto je dopadajúci lúč, odtiaľ potiaľ, toto je odrazený lúč. Čiže mám dopadajúci lúč, ktorý je odtiaľto postred. Ďalej lomený lúč, ktorý je odtiaľto a pokračuje ďalej, tu dole. A mám odrazený lúč, ktorý sa odrazí podľa zákona odrazu, a to znamená uhol od kolmice, tento je uhol dopadu, toto je uhol odrazu. A môžem pozorovať, že od kolmice, kolmica dopadu je kolmica na rozhranie optických prostredí. Rozhranie optických prostredí je táto hrubá čiara. Rozhranie optických prostredí. A keď dojde k javu lomu, pozorujem, že tento lúč sa zlomí smerom ku kolmici, lebo prechádza z prostredia, ktoré je opticky rečie, do prostredia, ktoré je opticky hustejšie. Tvrdím, že sklo je opticky hustejšie prostredie a vzduch je opticky rečie prostredie. Zopakujem. Opticky hustejšie prostredie je sklenený polvalec, opticky rečie prostredie je vzduch. Svetelný lúč z monochromatického zdroja svetla dopadá na toto miesto, miesto dopadu. Úhol dopadu sa meria medzi kolmicou dopadu. Kolmica dopadu je priamka kolmá na rozhranie optických prostredí. Úhol sa meria medzi dopadajúcim svetelným lúčom a kolmicou dopadu. Nazýva sa úhol dopadu. Mám tu na odrazený lúč. Úhol odrazu sa meria medzi kolmicou dopadu a odrazeným lúčom a nazýva sa úhol odrazu. A posledný úhol je úhol beta, ktorý sa meria v opticky hustejšom prostredí, teda tu, a je to úhol medzi kolmicou dopadu a lomeným lúčom, čiže tu tento úhol.